Zmien bude v novom školskom roku neúrekom, no u nás sa jedna udiala už pred jeho začiatkom, a to vo veľkej. Richard Bekeš ukončil svoje takmer 15-ročné pôsobenie vo funkcii riaditeľa tunajšej základnej školy a prenechal post svojmu nástupcovi. Pri tejto príležitosti sa s ním vo štvrtok pred zrakmi ostatných riaditeľov škôl oficiálne rozlúčil primátor mesta Poprad Anton Danko. Spoločné stretnutie riaditeľov základných škôl a školských zariadení s vedením mesta sprevádzala vo štvrtok na pôde mestského úradu a jedna milá udalosť. Primátor mesta Poprad Anton Danko sa oficiálne rozlúčil s riaditeľom základnej školy vo Veľkej Richardom Bekešom, ktorý túto funkciu opúšťa a nahradí ho jeho nový zástupca. Na začiatku pracovnej porady sa pán primátor poďakoval ešte stále súčasnému riaditeľovi základnej školy vo Veľkej, nakoľko po 14 rokoch opúšťa svoju funkciu a nahradí ho pán zástupca súčasný, pán Brutovský. Poďakoval mu za dlhoročnú spoluprácu, za ústretovosť, za to vlastne, čo do oblasti školstva dal, čo školám poskytol, hlavne v svojej škole. Bola to aj príležitosť pre samotného Richarda Bekeša rozlúčiť sa s kolegami z ostatných škôl na jednom mieste. Je to pocit spokojnosti, kľudu. Chcem poďakovať vedeniu mesta Poprad, pánovi primátorovi za dlhoročnú podporu, spoluprácu rady. A myslím, že to, čo sme si kedysi, keď som pred 14,5 rokmi nastupoval do funkcie, mal som istý sen, isté ciele a mám taký pocit, že sa nám to vo veľkej miere podarilo aj naplniť. Takže odchádzam spokojný, odchádzam s úsmevom a odovzdávam pozície mojim nasledovníkom, aby sa im darilo aspoň tak, ako nám doteraz. Nebolo toho málo, čo sa vedeniu základnej školy vo Veľkej podarilo za celý ten čas dosiahnuť, ale na to podstatné odchádzajúci riaditeľ spomína najradšej. Chcel som zo základnej školy urobiť školu rodinného typu a to sa nám, dúfam, podarilo. My sme menšia škola a s dobrými vzťahmi. Na tom som si zakladal ako vzťahy medzi učiteľmi, vzťahy s rodičmi a taký osobný styk, nie cez maily, nie cez poštu, ale vždy sme s rodičmi komunikovali osobne z očí do očí. Tým sa nejaká dôvera prehlbovala a to bolo to podstatné, aby ľudia vedeli, že škola je tu pre nich a že vždy sa môžu na učiteľov a na túto školu rodičia spoľahnúť. Takáto chvíľa rozlúčky raz musela nastať a určite bude aj po týchto dosiahnutých míľnikoch škola Richardovi Bekešovi chýbať. Pripravoval som sa na túto chvíľu a mám vlastne čisté svedomie, že všetko, čo sme chceli, sme splnili a v tomto prípade sa teším už, že môžem odovzdať pozíciu svojim nasledovníkom. Okrem riaditeľskej pozície pôsobil Richard Bekeš v základnej škole vo Veľkej celkovo 24 rokov. Od septembra ho však nahradí jeho doterajší zástupca Radovan Brutovský a ten je s touto školou spätý dokonca už 32 rokov.